Viete, čo to znamená mať všetko a stratiť všetko za jeden deň? Ja som Job a toto je môj príbeh. Bol som najbohatším mužom zo všetkých na východe žijúcim v krajine Uz. Mal som 7 000 oviec, 3 000 ťav, 500 voľských záprahov, 500 oslíc a veľké množstvo služobníctva. Bol som tiež požehnaný 7 synmi a 3 dcérami. Bál som sa Boha a vyhýbal som sa zlu. Jedného dňa môj syn usporiadal slávnosti vo svojom dome, pozval svoje sestry a bratov, aby jedli a pili s ním. Vždy, keď sa skončili dni hostiny, Job posielal po nich a posväcoval ich. Včas ráno vstával, obetoval spaľovanú obetu za každého z nich. Pretože si povedal, možno moji synovia zhrešili a rúhali sa Bohu vo svojej mysli. Job to takto robieval ustavične. Jedného dňa, keď Jobovi synovia a céry jedli, pili víno v dome svojho prvorodeného brata. Prišiel k Jobovi posol a hlási: Voli orali a oslice sa pásli popri nich, keď zaútočili Šebania a pobrali ich. Sluhov pozabíjali mečom, a len ja sám som unikol, aby som ti to povedal. Ten ešte hovoril a už prichádza ďalší a oznamuje: Boží oheň padol z neba, vzblkol medzi ovcami a sluhov a spálil ich. Len ja sám som unikol, aby som ti to povedal. Aj on ešte hovoril a už prichádza ďalší a oznamuje: Chaldejci vyslali 3 oddiely, prepadli ťavy a pobrali ich. Sluhov pozabíjali mečom. A len ja sám som unikol, aby som ti to povedal. Aj tento ešte hovoril a už prichádza ďalší a oznamuje: Tvoji synovia a tvoje dcéry jedli a pili víno v dome svojho prvorodeného brata, keď zrazu sa cez púšť prihnala výchrica a udrela na všetky 4 oporné múry domu, ktorý padol na mladých a zabil ich. Len ja sám som unikol, aby som ti to povedal. Vtedy Job vstal, roztrhol si plášť, ostrihal si hlavu, padol na zem, poklonil sa. Keď si Job vzal črep, aby sa ním poškrabal, sedel v popole. Jeho žena mu povedala: Ešte sa držíš svojej bezúhonnosti? Rúhaj sa Bohu a zomri. Ale on jej odpovedal: Aj ty vravíš ako nejaká bláznivá žena. Dobré prijímame od Boha a zlé by sme nemali prijímať? Pri tom všetkom sa Job neprehrešil svojimi perami. Keď sa 3 Jobovi priatelia dopočuli o všetkom nešťastí, ktoré ho zastihlo, prišli každý zo svojho miesta. Elifaz, Bildad a Kofar dohovorili sa, že mu prídu vysloviť sústrasť a potešiť ho. Keď pozdvihli zďaleka oči, nepoznali ho a vypukli v hlasný plač. Každý roztrhol svoj plášť a smerom k nebu trúsili prach na svoje hlavy. Sadli si k Jobovi na zem a ostali s ním 7 dní a 7 nocí. Ale nikto neprehovoril k nemu slova, lebo videli, že jeho bolesť je veľmi veľká. Potom sa Job ozval a zlorečil dňu svojho narodenia, keď povedal: Nech zhynie deň, keď som sa narodil. A tá noc, čo povedala, chlapec sa počal. Nech stemne ten deň, nech sa oň nezaujíma Boh zhora, nech naň nezasvieti ani lúč svetla. Job povedal: Prečo zmorený dostáva svetlo a na čo je život zatrpknutým v duši? Čo čakajú na smrť, ktorá neprichádza? Hľadajú ju síce viac ako ukryté poklady, čo sa radujú, ba plesajú, keď nájdu hrob. Prečo dostáva svetlo muž, pred ktorým je skrytá vlastná cesta a za ktorým ju Boh uzavrel? Lebo mal by som jesť, ja však vzdychám a môj nárek sa valí ako voda. Veď ma postihlo to, čoho som sa hrozil, a to, čoho som sa bál, prichádza na mňa. Nemám pokoj, utíšenie ani oddych, ale prišiel zmätok. Môj duch je zlomený, moje dni sú skrátené, hrob ma čaká.
Veru posmech je môjim údelom a moje oči sa unavili ich spurnosťou. U seba zlož za mňa záloh. Kto iný by mi podal ruku? Oko sa mi kali od príkoria a všetky moje údy sú sťa, tieň. Moje dni uplynuli, zničené sú moje plány, nádeje môjho srdca. Moji traja priatelia Elifás, Bildad a Kofach ma utešovali. Ako všetci priatelia chceli ma posilniť v mojom utrpení, aj oni vyjadrili svoj názor na vec. Hovorili o tom, prečo Boh dovoľuje ľuďom trpieť. Verili, že trpím, pretože som urobil niečo zlé. Elifás dospel k záveru, že moja bolesť musí byť spôsobená nejakým hriechom, ktorý som spáchal, a tu mi odporučil, aby som sa uchádzal o Božiu priazeň. Bildad a Kofar sa zhodujú, že som musel spáchať zlo, aby som vyprovokoval Božiu spravodlivosť. A tvrdia, že by som sa mal snažiť prejavovať nevinnejšie správanie. Bildad predpokladá, že Jobove deti si privodili smrť ešte horšie. Kofar odpovedal: ostane vari také množstvo slov bez odpovede? A zda sa ten, čo má plno rečí, obhájí? Či tvoje bľabotanie umlčí mužov? Budeš sa posmievať a nikto ťa nezahriakne? Veď si povedal: moje učenie je rídze a v tvojich očiach som čistý. Kiež by Boh prehovoril, otvoril proti tebe ústa a porozprával ti tajomstvá múdrosti, lebo sú priveľmi zložité, aby si to pochopil. Vedz teda, že Boh ti odpúšťa viac, ako sa previníš. Ak pripravíš svoje srdce a k nemu vystrieš svoje dlane, ak vzdiališ neprávosť od svojej ruky a v tvojom stane nebude prebývať bezprávie, potom pozdvihneš svoju nepoškvrnenú tvár, budeš pevným odliatkom z bronzu a nebudeš sa báť. Zabudneš totiž na trápenie, spomenieš si naň ako na vodu, ktorá odtiekla. Jeho priatelia predpokladali, že jeho problémy sú istým znamením Božieho súdu. Na to Job odpovedal takto: ale bál som sa Boha a vyhýbal som sa zlu. V istom momente som ich omrzel. Povedal som im: vy ste naozaj ľudia, ako sa patrí, a s vami vymrie múdrosť. A ja mám toľko rozumu ako vy, nie som od vás horší, veď komu to nie je jasné. Svojmu priateľovi som na posmech ja, ktorý Boha vzývam, a dostal som od neho odpoveď. Som na posmech, hoci som spravodlivý a bezúhonný. Ja však budem hovoriť so Všemohúcim a chcem sa obhajovať pred Bohom. Všetci ste bezcenní lekári, len keby ste boli úplne ticho. To by bola vaša múdrosť. Len si vypočujte moje dôvody a pozorujte moju obhajobu. Budete azda lúhať pre Boha a podvádzať v jeho prospech? Chytáte mu stranu? Za Boha vediete spor? Dopadne to dobre, ak vás preverí? Alebo ho chcete oklamať, ako klamete človeka? Celkom isto vás pokarhá, ak mu potajomky budete chytať stranu. Nevydesí vás jeho vznešenosť a nepadne na vás z neho hrôza? Veď nech ma aj zabije, nebudem už čakať, ale budem obhajovať pred ním svoje cesty. Aj to mi bude na spásu, pretože pred neho nepríde nehanebník. Tu teda predkladám svoj spor, viem, že budem mať pravdu. Ktože by sa chcel so mnou prieť? Lebo ak teraz budem mlčať, zahyniem, iba dve veci mi nerob a nebudem sa viac pred tebou skrývať. Vzdiaľ odo mňa svoju ruku, tvoja hrôza nech ma nedesí. Potom zavolaj a ja odpoviem, alebo ja prehovorím a ty mi odpovieš. Koľko mám previnení a hriechov? Daj mi poznať môj zločin a hriech. Prečo ukrývaš svoju tvár a pokladáš ma za svojho nepriateľa? Zasekávaš mi nohy do klady, dozeráš na všetky moje chodníky, značkuješ moje chodidlá, hoci človek sa rozpadne ako bútľavina, ako šaty, ktoré rozožrali mole. Job pokračoval vo svojich výrokoch takto. Tak akože žije Boh, ktorý mi odňal právo, a Všemohúci, ktorý mi roztrpčil dušu, kým ešte dýcham a Boží dých je v mojich nozdrách. Moje pery nevyslovia neprávosť a môj jazyk nevypovie lož. V nejakom prípade vám nedám za pravdu, kým nezomriem, svojej bezúhonnosti sa nevzdám. Svoju spravodlivosť som pevne uchopil a nepustím ju. Moje srdce mi nevyčíta nejaký z mojich dní. Je veľmi ťažké brániť sa v takejto biede. Aká bola moja najväčšia bolesť, bolo to fyzické. Bol som pokrytý vredmi od hlavy až po päty. Unavený a vyčerpaný a v neznesiteľnej bolesti som bol pokrytý bolesťou.
Bol taký spoločenský kvôli môjmu fyzickému vzhľadu, pretože miestna komunita vedela o mojej nedávnej tragédii. Stal som sa spoločenským vyvrhelom. Ľudia prechádzali okolo na druhej strane ulice namiesto toho, aby sa so mnou rozprávali. Ako som sedel na popolčeku na konci dediny. Dokonca aj tínedžeri sa mi smiali. Moja bolesť bola tiež duševná. Čelil som duševnej bolesti z toho, že som nevedel, prečo sa mi dejú tieto znepokojujúce veci. Najmä preto, že sa zdalo, že v mojej minulosti nič nebolo. Moja bolesť bola tiež duchovná. Moja duchovná úzkosť bola oveľa horšia ako ktorákoľvek iná. Pretože som sa cítil oddelený od Boha. Toto bola tá najkrutejšia bolesť. Utrpenie je oveľa mučivejšie, keď veríme, že Boh je vzdialený a nezaujíma ho. Keď som sa však konečne porozprával s Bohom, veci nešli podľa plánu. Počas mojich prejavov som 36 krát prosil Boha. Potom takto odpovedal Hospodin Jobovi z búrky. Ktože to zatemňuje zámer nevedomými slovami? Opáš si teda bedrá ako chlap, budem sa ťa pýtať a ty ma poučíš. Kde si bol, keď som kládol základy zeme? Povedz, ak niečo rozumné o tom vieš. Kto určil jej rozmery? Veď to vieš. Kto nad ňou natiahol meraciu šnúru? Do čoho sú zapustené jej podstavce? Kto položil jej uholný kameň? Keď ranné hviezdy spoločne jasali a všetci Boží synovia radostne výskali? Kto uzatvoril more vrátami, keď vyvrelo zlo na zeme, keď som mu dal oblak za odev a temné mračno ho obvinulo? Keď som mu stanovil medzu a dal závoru a vráta, keď som povedal, potiaľ to smieš prísť, ďalej nie, tu sa zlomí pýcha tvojich vln? Azda si niekedy v živote dal rozkaz ránu a dal si poznať rannej zore jej miesto, aby uchopila zem za okraje a boli z nej vytrasení zločinci? Bude sa Vari hašterivý hádať so Všemohúcim? Ten, kto obžalúva Boha. Job odpovedal Hospodinovi takto. Pozri, čože ti ja taký nepatrný odpoviem. Kladiem si ruku na ústa. Raz som prehovoril, ale už sa neozvem, ba aj druhý raz, ale už nebudem pokračovať. Vtedy Hospodin odpovedal Jobovi z búrky takto. Naozaj chceš zrušiť môj rozsudok? Chceš obviniť mňa, aby si ty bol spravodlivý? Máš azda také rameno ako Boh? Burácaš Vari takým hlasom ako on? Nuž ozdob sa velebou a vznešenosťou, zaodej sa slávou a nádherou. Vylej svoj prekypujúci hnev. Zhliadni na všetkých povýšených a poníž ich. Pozri na všetkých povýšených a pokorých. Pošľap bezbožníkov všade, kde sa nachádzajú. Všetkých ich zahrab do prachu. Obviaž im tváre na zabudnutých miestach. Potom ťa aj ja pochválim, že ťa zachránila tvoja vlastná pravica. Pozri na Behemóta, ktorého som utvoril tak ako teba. Pozri, v jeho bedrách je sila, v brušných svaloch má svoju moc. Svoj chvost vzpriamuje ako céder, šľachy na jeho stehnách sú pospletané. Jeho kosti sú ako trubice z bronzu, jeho hnáty sú ako železné tyče. Stojí na začiatku Božích ciest, len jeho tvorca sa môže k nemu s mečom priblížiť. Vrchy mu poskytujú potravu tam, kde sa všetká poľná zver hráva. Ležiava pod lotosmi, v úkryte z trstiny a v močarisku. Prikrývajú ho lotosy, robia mu tieň, obklopujú ho riečne vrby. Rieka môže byť prudká, ale on sa nelaká. Má istotu, aj keď sa mu Jordán valí do papule. Chytí ho niekto spredu, hákom mu nos prepichne? Na to Job odpovedal Hospodinovi takto. Spoznal som, že môžeš všetko a že nejaký plán nie je pre teba neuskutočniteľný. Kto tu pre neznalosť zakrýva múdre rozhodnutie? Preto odpovedám. Ja som hovoril o veciach, ktoré som nechápal, a o divoch, o ktorých neviem. Vypočuj ma, prosím, a ja prehovorím. Budem ti klásť otázky a ty ma poučíš. Chýr o tebe sa mi dostal do ucha, ale teraz ťa na vlastné oči vidím. Preto odvolávam svoje slová a kajám sa v prachu a v popole. O tom, keď Hospodin dopovedal Jobovi tieto slová, Elifazovi z Temánu povedal: Môj hnev vzplanul proti tebe a tvojim dvom spoločníkom, lebo ste nehovorili o mne správne tak ako môj služobník Job.
Preto teda si vezmite 7 bíčkov a 7 baranov, choďte k môjmu služobníkovi Jóbovi a prineste za seba spaľovanú obetu. Môj služobník Job sa bude za vás modliť, lebo len pre neho nebudem zaobchádzať s vami podľa vášho bláznovstva, pretože ste nehovorili o mne ako môj služobník Job. Na to Hospodin vzal ohľad na Jóba. Hospodin zmenil Jóbov údel vtedy, keď sa modlil za svojich blížnych. Potom dal Hospodin Jóbovi dvojnásobok všetkého, čo vlastnil. Vtedy k nemu prišli všetci jeho bratia, sestry a všetci niekdajší známi, aby s ním jedli chlieb v jeho dome. Prejavili mu sústrasť a potešovali ho pre všetko zlé, čo Hospodin na neho dopustil. Každý z nich mu daroval 1 kesitu a 1 zlatý prsteň. Ďalšie Jóbove dni Hospodin požehnal. Ďalšie Jóbove dni Hospodin požehnal ešte väčšmi ako predchádzajúce. Mal 14 000 oviec a 6 000 tiav, 1000 voľských záprahov a 1000 oslíc. Mal 7 synov a 3 céry. Job potom žil 140 rokov, videl svojich synov a vnukov až do 4. pokolenia. Napokon Job zomrel starý a sýty životom. Dúfam, že ste sa o tomto príbehu dozvedeli. Nech Boh žehná váš život. Zanechajte svoj názor v komentároch. A nezabudnite rešpektovať názory iných. Ak sa vám video páči, nezabudnite dať like a odoberať kanál. Ďakujeme, že ste tu s nami.